Ahojky všetci, dneska chcem malovať podľa jedného YouTube kanálu, ktorý sa volá Paint Coach. Chcem sa zlepšovať ako umelec, rásť a zároveň zdieľať tento proces s vami, pretože mám pocit, že na československej scéne som takéto videá veľmi nevidela. Toto videjko bude trošku dlhšie, skôr také oddychové, časozberné malovanie, takže ak malujete alebo kreslíte tiež, kľudne si niečo zoberte a poďte malovať so mnou. A ešte by som chcela povedať jednu dôležitú vec. Na začiatie naozaj nepotrebujete drahé farby ani vybavenie. Ja som síce už asi taký pokročilejší amatér, ale reálne používam úplne obyčajné štece, niektoré sú doslova zničené a olejové farby mám najlacnejšie z Lidla. Mám pocit, že veľa ľudí odradza predstava, že bez profesionálneho vybavenia nemôžu robiť umenie, ale podľa mňa je skill oveľa dôležitejší než to, aké drahé máte pomôcky. Lepšie je malovať s lacnými farbami, ako nemalovať vôbec. Dnes skúšam jednoduchý portrét a viac sa chcem sústrediť na hodnoty, tvary a celkový pocit z obrazu, než na dokonalé detaily. Ok, takže začínam klasicky náčrtom, keď si len veľmi jednoducho vyblokujem tvary podľa predlohy. Nesnažím sa hneď kresliť detaily, len sa snažím pochopiť, kde čo približne je. Potom začínam tieňmi, ktoré si tiež rozdeľujem na väčšie plochy. Veľa ľudí chce hneď robiť oči, myhalnice a podobné veci, ale mne to pomáha najprv vidieť obraz ako veľké jednoduché tvary a to je vlastne aj ten štandard v malbe. Na riedenie používam lanový olej, dá sa používať aj klasické riedidlo, ale úprimne ho moc nemusím. Mám radšej, keď sa farba správa trochu jemnejšie. Zo začiatku používam rečiu, tekutejšiu farbu a neskôr dávam hustejšie vrstvy. Toto pravidlo sa volá Fat over Lean, čiže najprv chudobnejšie, rečie vrstvy a potom mastnejšie a hustejšie vrstvy farby. Tie vrchné vrstvy potom pekne zakrývajú nedostatky a obraz začne pôsobiť viac hotovo a mäkšie. A inak, na zachovanie obrazu zatiaľ nič nepoužívam. Neviem, či je to úplne ideálne, ale momentálne to nechávam tak. Ešte jedna vec, ktorú som sa naučila pri tieňoch a svetlách, je snažím sa nepoužívať úplne čistú čiernu alebo úplne čistú bielu farbu, pretože napríklad aj tiene majú v sebe farbu a aj svetla majú často nejaký tón, teplý alebo studený. Keď človek používa iba čistú čiernu a bielu, obraz môže začať pôsobiť dosť plocho. Pri malovaní sa tiež snažím viac rozmýšľať aj nad ťahmi štetca. Toto je niečo, čo mi veľmi chýba a čo sa chcem veľmi naučiť, pretože to stále neviem. Mám pocit, že veľa začiatočníkov, vrátane mňa, sa snaží všetko až príliš vyhľadiť.
Ale keď sa pozrieme napríklad na starších maliarov, veľakrát tam tie ťahy štetca normálne vidíte. Napríklad nedávno som kreslila aj od Johna Singera Sargent, neviem, ak sa vyslovuje jeho meno. A tento umelec používal ťahy štetca veľmi zámerne. Každý jeden ťah mal význam a často to boli úplne jednoduché alebo skoro primitívne tvary, ale keď sa na to pozriete z diaľky, celé to začne zrazu fungovať realisticky. A práve toto robí obraz zaujímavým. Nie absolútna dokonalosť, ale energia a rozhodnosť v tých ťahoch. Ďalšia strašne dôležitá vec, ktorú sa učím, je fokus na obraze. Ľudské oko tiež nevníma všetko rovnako ostro. Vždy sa sústredíme na niečo konkrétne. A práve toto veľmi pomáha realizmu. Napríklad pri portréte môžeme spraviť oči ostrejšie a detailnejšie a ostatné veci nechávame viac mäkké alebo rozmazané alebo tak zmiešané. Po anglicky to je vyblendované. Neviem, ako to sa prekladá, ale asi chápete. A keď je úplne všetko rovnako ostré, oko vlastne nevie, kam sa má pozerať. A toto je vlastne aj môj najväčší problém. Som strašný perfekcionista, vždy mám pocit, že všetko musím byť hneď dobré a keď mi niečo nejde podľa predstav, veľmi rýchlo som frustrovaná. Často sa vzdám skôr, než si dovolím byť v niečom zlá. A myslím si, že práve toto veľa ľudí brzdí. Niekedy aj talentovaných ľudí. Lebo potom prídu ľudia, ktorí možno ani nemajú až taký talent, ale majú disciplínu, trpezlivosť a chuť stále pokračovať a nakoniec vás predbehnú, pretože sa neboja robiť chyby.
A na záver stále mám pocit, že neviem malovať tak, ako by som chcela, ale asi práve preto chcem robiť tieto videá, aby som mala zaznamenaný progres a aby som sa nebála byť začiatočník aj verejné. Takže ak ste tiež perfekcionisti, alebo máte pocit, že nie ste dosť dobrí na to začať, asi v tom nie ste sami. Každopádne ďakujem, že ste pozreli toto videjko a chcete viac takýchto art videí alebo môj progres s mojou malbou, môžete dať odber alebo napísať komentár, čo by ste chceli na budúce.